Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thunderi a dnes sa pozrieme zase do vzduchu so sovietským palubným vrtuľníkom určeným pre transport a palubnú podporu pechoty pod označením Kamov 29. Na rozdiel od modernejších K-50 a P-52 s týmto strojom potrebujete aj nutnú dávku zručnosti, aby ste niečo zničili a hneď pritom nechcípli. Na 6. renku z BR-97 stojí na tom rovnako ako MI-24P, ale keďže sa jedná o design z kancelárie Kamova, tak tu chýba chvostový rotor, pretože tu máme dva rotory nad sebou, čo umožňuje helikoptére na rozdiel od 24-iek robiť šialené manévre a pritom si zachovať kontrolu. Inak tento skin, ktorý práve teraz používam, je základný, ale všimol som si, že aj na marketplace je jeden extrémne ale podobný, takže nechápem, prečo by si niekto kupoval zase ten z marketplaceu, ale... A my sme tu zničili púbu a ZTZ-99. Man! Takýto aptýr sa len tak nevidí, 10-7 uši. A táto puma veľmi nejde, no. A táto má dokonca zapnutú rušičku. Tak tej som veľa neurobil, ale aspoň som zničil jednu a pekelne dobrý stroj pod označením ZTZ-99, takže ja som so sebou spokojný. No a my sa nachádzame vlastne na mape Karpaty, kde som si zobral výzbroj pozostávajúcu z 8 šturmov a malých nenavádzaných rakiet, ktoré ako nie sú úplne zlé, mám ich 40 a dá sa s tým čo to zničiť, ale samozrejme, že sa budete musieť dostať na o mnoho kratšiu vzdialenosť ako so šturmami. Veľkou výhodou šturmov je práve ich rýchlosť, vďaka čomu sa nestáva často, že by niekto zašiel za roh tesne pred tým, ako dopadne. Čo sa týka penetrácie, zas tak dobre na tom nie je, s 560 mm a dostrelom 5,3 km. To nie je zas tak zlé, ak si to teda porovnáme s západnými touvami. Aha, pumu som konečne sejmul. Tak, typkovi nepomohla ani tá rušička. Tieto UV sú v porovnaní s tým o mnoho horšie, sú o mnoho pomalšie a majú menší dostrel. Tak, máme tam typka na druhej strane mapy, neviem či to je úplne vidno, ale malo by to byť rad... Striker! Dobre, tak trošičku som sa pomýlil a Strikera sejmuli, tak... Poďme potom typkovi, ktorý je tam ďalej a neviem či to nie je náhodou Radek. A zašiel za roh a bolo to Lauko. Ale taká trošičku nevýhoda týchto helikoptér, že... Ten zoom, no, tak nie je veľmi dostačujúci. S touto helikopterou je dôležité schovávať sa, zatiaľ čo s MI-24P-čkom ste doslova AAčko vo vzduchu a môžete si dovoliť všetko. Tu sú pre vás akékoľvek lietadla veľký problém a je lepšie sa schovávať a manévrovať v prípade, že už na vás letia, než opätovať palbu síce z mocných ruských kanónov, ale predsa len šanca, že to dostanete, je veľmi vysoká. To je ale aj najväčší kameň úrazu. Tá absencia akýchkoľvek striel vzduch-vzduch, takže vašim najlepším kamarátom budú 23-ky, ak si ich teda zoberiete. A vysoká manévrovateľnosť. Ja som si zobral malé rakety namiesto tých 23-iek, takže veľmi by som si takto nepomohol. Ešte než sa dostanem k histórii, chcem poďakovať Strikeronovi, Furymu a Lost in Me, ako aj ostatným členom za podporu, veľmi si to vážim. Začiatkom 70. rokov chcel Sovietsky zväz zvýšiť potenciál svojej námornej pechoty vybudovaním väčších výsadkových lodí a špeciálnych transportných vrtuľníkov schopných operovať z paluby týchto lodí. Vývojom nového dopravného vrtuľníka sa v roku 73 začala zaoberať konštrukčná kancelária Kamova. Tá získala prvé skúsenosti s navrhovaním bojového dopravného vrtuľníka koncom 60. rokov, keď prišli s konceptom K-25F, vybaveného podvozkom s lyžinami. Výzbroj tohto stroja mala pozostávať z pohyblivého kanónu kalibru 23 mm zo 6 blokov neriadených rakiet UB-16, 6 protitankových rakiet Falanga a bomb rôzneho kalibru. Hoci v súťaži o nový bojový vrtuľník nakoniec zvíťazil projekt konštrukčnej kancelárie Mila MI-24, prvý let K-29 sa uskutočnil v júli 76 a štátne skúšky tohto stroja boli úspešne ukončené v roku 79.
Napriek tomu sa sériová výroba rozbehla až v roku 84 a prebiehala až do roku 91. Okrem troch prototypov vzniklo ďalších 59 sériou vyrábaných strojov. Prvými nosičmi K-29 sa stali výsadkové lode, ktoré mali na palube dva heliporty a každé plavidlo viezlo 4 vrtuľníky. Posledná z týchto lodí Ivan Rogov bola vyradená z prevádzky v roku 2002. Odvtedy vzlietajú vrtuľníky len z paluby jednej ruskej lietadlovej lode Admiral Kuznecov. Na palube tohto plavidla sa zúčastnili aj bojov proti Islamskému štátu v Sýrii. V auguste 2016 však prebehlo testovanie K-29 aj na palube výsadkovej lode Ivan Gren. Vrtuľník má špeciálne navrhnutý podvozok na pristátie a vzlet na kývajúcej sa palube lodi. Listy rotora sa dajú sklopiť, aby sa K-29 ľahšie prepravovala v stiesnených priestoroch lodi, tak ako býva aj u klasických námorných stíhačiek. Samotný vrtuľník bol vyvinutý na báze protiponorkového vrtuľníka K-27. Oba typy zdieľajú rovnakú prevodovku, pohodnú jednotku, hlavnú časť trupu a ďalšie systémy. V K-29 sú najvyššie nainštalované rádiové systémy ARC-UD a Eukalypt, určené na komunikáciu s pozemnými silami. A ja si tu drtím všetko. No, tak možno všetko nie, to som minul. Tam dva IP-čko a... Poď. Poď, on tuší. Aha, dostal. Tak, púšťame tam ďalšiu. Máme tam týpka, ako je tam ešte týpek a tamto je vrak hore sa mi zdá. Tak ideme radšej po tomto. A nádherne. Bradley. Ktorý to takto krásne dostal. Aby vás zaujímala ešte výzbroj, tak máme tu sedmičku, ktorá nie je veľmi použiteľná, ale je to väža, takže dokážete s tým strieľať okolo seba, ale je to sedmička, takže veľa s tým nečakajte. Má to síce pekných 2000 nábojov, ale okrem iných helikopter, po prípade lietadiel so zavretými očami, s tým nič neurobíte. No a ja som tam zbytočne vystrelil šturma. A náš tým to klasicky úplne že nedáva. Máme tu niečo naľavo. Tak... A tam je. No ale akože mohol by niekam... Niekam výjsť, aby som ho videl. Takýmto... Premárnený šturm, no. Tak, máme tam nejakého spawncampera, tak poďme sa o neho krásne postarať. Týpek podľa mňa ani netuší, že čo sa k nemu blíži. Aha, BMP jednička. No tak. To je hnus. No, nás je poskromnú. To sa musí nechať. A majú tam nejaké Ačko, alebo čo? Majú tam Gepiho? Máme ešte jeden šturm. No a my tu ešte vlastne máme 30mm 2A42, ktorý má na APDS-kách preraznosť až 102mm. A Gepi... Aha, nebol to Gepi, bol to Lauko a zdalo sa mi to nejaké divné tie trasírky, ale... Typek sa ešte zastavil, takže jeho chyba. A ja už som prázdny. Takže... S týmto kanónom už niečo dokážete urobiť, ale... Má to iba 200 nábojov, ale na všetky kanóny tu máme balistický počítač, takže ak by ste sa rozhodli rašovať, je to možnosť, ale nie je to veľmi bezpečná stratégia, musím uznať. A máme tu nejaké lietadielko a Jaguar je v prdeli, no tak to bude zaujímavé. A7D Corsair. Zdá sa, že ma ale nevidí. Takže asi tu pristanem. To je taká výhoda mať kolečka, že neriešim nejak to pristávanie. Tak. Dúfam, že typek sem nepríde. A máme tam už 9 kg, no. Tak moc fajné. Máme tam helinku, ale k tej by sme sa museli dostať. No, au! PGZ-ko. Takže.
Nachádzame sa na popuste na továreň a ideme to trošičku rašnúť, aby som vám ukázal, že asi ako sa s tým hraje, keď idete rašovať. Zobral som si 80 týchto S8KO, mám tuším. Pocit, že sa to volá. Klasické nenávadzané rakety, ktoré nájdete u takmer všetkých helikoptér z Sovietskeho zväzu. Zo Sovietskeho zväzu a... Výhodou je, že ja si tu takto môžem krásne pozerať, že kde je kto. A myslím... Beagle. To je celkom problém. To je mega veľký problém. Tak, pošlem mu tam nejaké pozdravy a budeme dúfať... Ohoho! Tak, to bola nádhera. Ja sa stiahnem, pretože keď tam je jeden Beagle, určite ich tam bude viac. Takže ja si tu na... vyskúšam trošičku snajpiť, ako je to tricky láky, takže je to celkom randál, ale mám tu tento kopček, takže sa môžem schovávať za neho. No, máme tam akurát na spavne týpkov, tak skúsime nejaké srandičky, pandičky a... či to vôbec trafí. No, dobre, týpci sa hýbu. No, chcelo by to vyššie. Aby som dokončil históriu, tak posádka vrtuľníka sa skladá z pilota a operátora, ktorí sedia vedľa seba. Operátor je zodpovedný za navigáciu vrtuľníka a obsluhu zbraní, ako sú protitankové navádzané rakety a pohyblivý gulomet. Pohon stroja zabezpečujú dva motory TV3 117VK, každý s ťahom 1660 konských síl. K-29 má cestovnú rýchlosť 230 km a dolet 800 km. Palivové nádrže sú naplnené polyuretánovou penou, aby sa v prípade zásahu zabránilo explózii a sú pokryté vrstvou samonapínacej gumy, ktorá zas bráni úniku paliva. Systém koaxiálnych rotorov umožnil znížiť vibrácie vrtuľníka, čo okrem iného viedlo k dosiahnutiu vyššej presnosti pri zameriavaní cieľa. Vďaka tomuto systému mal K-29 lepšiu manévrovateľnosť a dostup ako sovietský transportný bojový vrtuľník Mi-24. Jeho statický dostup je 3700 metrov, zatiaľ čo Mi-24 s jedným hlavným rotorom a malým chvostovým rotorom dokázal byť vo výse maximálne vo výške 2000 metrov. Vrtuľník dokáže prepraviť až 16 výsadkárov a v kabíne môže prepravovať, alebo teda v kabíne môže prepravovať náklad s hmotnosťou do 2 tón, alebo na vonkajšom závese veľkorozmerné náklady s hmotnosťou do 4 tón. Výzbroj K-29 pozostáva zo štvorhlavňového rotačného gulometu 9A622 kalibru 7,62 a kanónu 2A42 kalibru 30. Pozemné jednotky však môže ničiť aj neriadenými raketami alebo naládzanými strelami 9K113 Sturm B, ktoré práve sme využívali minulú bitku a tie neriadené práve teraz. Ja sa tu schovám za tento nádherný komín, aby som mohol ostrovať ich spam. Myslím si, že to bude lepšie práve kvôli tomu, že budem bližšie. Trošičku je otravný helipad, ale ten nič neurobí, ten je taký neškodný, ale trošičku bude problém, keď budú mať lietadlo. Zatiaľ ho nemajú, takže som v pohode. Už som chcel povedať, že tam nič nemajú. Akurát ma skoro sejme raketa, no tak... Poďme to trošiť... dobre, to bolo určite Flarak Panzer, takže bude prebíjať. A tam je. Tak mu tam niečo pošleme a... naspäť. Uhú! Je to tam. Nádhera. Takže, poďme... majú tam niečo vo vzduchu, mám pocit. Aha. No, keď chcete snajpiť takéto nemecké sračky, ktoré majú 5 mm pancirovania, tak to je vynikajúce. Choďte do toho, ale... v momente, keď ste proti Nemcom, tak ako veľa národov má skôr silnejšie pancirovania tankov. Už len keď si zoberiem Bradleyho, tak on tam má toho dosť naskladaného, M3A3. A Striker by to tiež mal vydržať práve kvôli tomu, že má tu to pletivo okolo, takže... nie je to dvakrát najlepšie.
rašovať, keď nie ste proti Nemcom, pretože Nemci hrajú najhoršie a samozrejme hrajú tie najdebilnejšie stroje, ktoré nemajú pancier a nie sú, a nedajú sa považovať ani za tanky, takže asi tak. Zdá sa, že obloha je čistá a mali ďalšieho Flarak Panzera, ktorého už sa postarala a desiatka majú vo vzduchu lietadlo. Dobre. Myslím si, že bude lepšie, ak sa budem držať nízko. A poďme sa pozrieť na boisko. Vyhrávame to krásne, kepujeme zónu. Ja si myslím, že už to lepšie byť nemôže. Tak poďme sa tam pozrieť, či náhodou tam ešte niečo nenájdeme a dúfame, že letadlo ma neuvidí. To by bolo nepríjemné. Tak, počujem raketu, ale to bola naše. Tak to nebolo naše. Takže nachádzame sa na mape Kampánie. Veľmi pekná mapa a hlavne vynikajúca mapa pre helikoptéry. Práve kvôli kopcom, horám a všetkému možnému. Taktiež to, že tam je mesto, je celkom fajn, práve kvôli tomu, že nevidíte úplne všetko naraz a viac menej, keď sa držíte nízko, vidíte iba ľudí, ktorí sú mimo mesta, čo dokáže byť dobrá vec, ale zase mesto vieme, helikoptéry, nie je to niekedy najjednoduchšie ničiť typkov v meste. Ako som spomínal šturmy, tak na tomto BR-ku nie je rarita, že proti sebe stretnete tanky s rušičkou ako Puma alebo Brennus, čo vám znemožní robiť čokoľvek a keď na nich natrafíte, je lepšie sa premiestiť na iné miesto. Tiež nie je veľmi dobrý nápad ostávať dlhšie, než je treba vysoko, aby si vás lietadla nevšimli. Ja preto využívam výkonu na krátky moment, vystúpam a potom sa rýchlo stiahnem, aby som nebol príliš nápadný. Okrem šturmov sa dá ešte čo to zahrať, ako ste si všimli, s nenavádzanými raketami, ale keďže často stretnete stroje ako Beglade Panzer, Puma alebo Bradley, samozrejme AAčka sú veľký problém, tak nie je to veľmi efektívny postup. A jednoducho približovať sa na takú krátku vzdialenosť, aj keď máme tu balisťák, takže snapenie z kilometra je možné a myslím si, že to je lepšie ako tam nabehnúť, možno zničiť jedného a chcípnúť. No je tam Gelinksa, alebo Linksa, ktorý letí rovno a IK ho dostal. Výborne. Tak, máme na spawne nejakého týpka a to vyzerá to na Lauko, ale mám pocit, že horel ten týpek. Mám pocit, že horel. Ale jak to, že išiel ďalej, jak wow. Tak to je zaujímavé, že žijem. Máme tam poriadne svetlíc. To je taká výhoda K29, že máte veľmi veľa svetlíc a nemusíte nimi vôbec šetriť. Inak máme tu k dispozícii IRCM, čiže rušičku pre infračervené strely. Do istej miery to je efektívne, ale treba brať do úvahy to, že Stingray a Mistrály majú v sebe zabudovanú technológiu, aby to obišli, takže aby obišli rušenie, ktoré no, proste countermeasures na countermeasures. A máme tam kobru, vyzerá to na F-kovú kobru. Ale ono sa trafí takto so šturmami nie je najjednoduchšie práve kvôli tomu, že tento zoom stojí za nič. Takže to IRCM-ko je použiteľné iba viac menej, ak po vás vypáli lietadlo infračervenú strelu. To mohol byť trošičku väčší damage, škoda. A v prvom rade ju niekedy ani nemusí vypáliť, práve kvôli tomu, že tu máme HIRS, čo sú tie proste tlmiče infračervenej stopy s motorov. Takže ak vás lokne, tak vás lokne na veľmi krátku vzdialenosť, kedy už fakt bude riskantné vôbec páliť takúto raketu, aby sám seba nejak nepoškodil. A tým, že máme tu IRCM-ko, tak tá strela by nemala ani trafiť, ale ak je to fakt, že blízko, je otázne, či naozaj vás netrafí, pretože keď to je fakt blízko, teda pôjde rovno a sejme vás, takže
Pre prípad stále tu máme flary, ktoré odporúčam používať. Najlepšia stratégia. Máme ich veľa, takže ako hovorím, netreba ich šetriť. A je tam York, ktorý sa zaoberá o... asi Ikiho, alebo ja neviem. Tak, no, mal spawn ochranu, takže... no, výbuch munície, nádhera. A môj šturm letel... do zeme. Nice. Takto som si to predstavoval, úžasné. Na tomto spawne nič extra nie je. Tak, poďme trošičku nižšie. Majú kysarazu niekde. To je tá F-ková kobra, o ktorej som hovoril. Tak, trošičku mám z helikoptéry cedník, ale... inak je všetko v pohode. Mám pocit, že to bolo Stinger. Pretože Stingere väčšinou majú taký strašne malý damage. Ono, sú to strašne malé strely. A majú v sebe veľmi málo výbušiny, takže ono to nie je až taká rarita. Ono aj pri lietadlách sa mi to stáva, že... Stinger vybuchne vedľa mňa a nič extra sa ani nestane. No. Tak. Zase tu nič nie je, to je úplne úžasné. Stále je tam ten tým jak Vixemku. Tak, poďme ho sejmuť. Nádhera. Na osádku. S tými šturmami treba mieriť, ono ten damage nie je nejaký extra a ak si to porovnám s tými, ako má napríklad Huey, ten prvý Huey, americký, tie veľké rakety, ktoré majú obrovskú výseč, tie majú mega veľa TNT. A s tamtými strelami sa nemusíte báť, že by si niečo nevypli. Len zase preraznosť, tam je problém s preraznosťou práve kvôli tomu, že sú to úplne prvogeneračné strely. Takže... o! To bolo mega tesné. To bolo mega tesné. A dobre, že som sa takto vyhol. A po mne páli niečo s Hellfire-ami. No, dúfam, že sa tomu ale vyhnem, kámo. Chcelo by to... Poď. Toto manevrovať, ja potrebujem speed, ale ja ho práve že strácam. Nie, je to dvakrát najlepšie. Áááá, dostal ma jach. A na nejaký asi 6. pokus, alebo niečo také. Takže sme v hangári. K-29 je... celkom... neviem, úplne že zábavný stroj, ale manevrovateľnosť sa mi veľmi páčila. V tom je o mnoho lepšia ako Mi-24P, alebo aj Včko. Akákoľvek Mi-24, ale... nie je to veľmi kompetitívne, práve kvôli tomu, že vo War Thunder je veľa lietadiel a vy sa o tie lietadla nejak musíte postarať, pretože váš tým na to úplne kadí, takže... to je taký kameň úrazu toho. A... inak to je vynikajúci vrtuľník. Ak teda máte niekoho, kto by sa postaral o lietadla, vtedy to môže byť naozaj veľmi dobrá helikoptéra. Asi tak všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať a my sa vidíme na budúce.